Čaute, ja lenže zajtra budem natáčať s mojím kamošom, ak sa naučím. Volá sa Daniel ako ja, no lenže ja som killer, samozrejme. A nechápem, ako môže niekto hrať Slendermana. Amnézia sa akože ešte dá, ale Slenderman, to by som sa bál. No, takže, moja súdružstvu je 10 hodín, večer, ráno. A skoro to nezvolím na svete ani na Facebooku. No, čo bude robiť asi, sa pôjdem osťahovať a pôjdem spať. Inak ešte like a odber. A no čo, už ma takto nenapadá, no. Tak zajtra dáme, keď sa naučím, a inak budem aj s mojím kamarátom Marcom natáčať. Čiže dohodli sme o 18. Budeme natáčať. Možno livestream alebo vlog, neviem ešte, a potom aj s Boničkou. A budem sa už rozlúčiť. Takže iba toto som vám chcel povedať, to bolo také video, kde vyspozor sa opäť. Dobre, budem sa opakovať po